ide ľahšie, ak celulitídu na stehne máš, tú, ktorej sa môže stratiť, svoje špeky obchytáš. Som tá, ktorá ide hore, aj salámu šlukujem, rúčka váhy ide hore a aj teba zažerem. Váha ide hore, mobitika ide hore, ide hore, nemôže sa dostať dole. Váha ide hore, ide brutál, ide hore, ide hore, nemôžu ju dostať dole. Hej,